Flautou otvárame novú sekciu drevených dýchových nástrojov. Aké ďalšie nástroje patria do tejto sekcie? Do tejto skupiny patrí flauta, hoboj, klarinet a fagot. K akému zvieratku v lese by si prirovnal klarinet? Ja by som si pomohol s jednou skladbou a klarinet tam zosobňuje mačku. Nemusíš niekedy do práce nosiť štuple do uši, že neuhlochol si, počuješ ma dobre? Čo hovoríš? A fúkni. Poriadne? To je nemožné, že sa ti nič neozvalo. Koľko nástrojov vlastníš? Cez 50. Našťastie nemám zbierku klavírov. Nejde to.